Ahojte, tak znova vás zdravím z Ciest, konkrétne z Čiech. Som v Lovosiciach. Lovosiciach je veľká supercharger nabíjačka. Vidíte, Ioniq 5 dokáže do seba brať 224 teraz konkrétne kW do seba. Tak naozaj, že je optimálnych 20 stupňov, takže ideálne pre auto. Teraz naozaj sa to nabíja, že rýchlo. A čo je ešte také zaujímavé, no však tuto je Tesla Supercharger a vedľa boli zadarmo stojany. Už sú není. Sice tam sa dalo nabíjať iba 10 kW, ale tak bolo to zadarmo. Človek keď išiel na nejakú hodinku, dve sa pomotať, tak si nabil niečo, naje sa. Tuto je napríklad Porsche, naozaj krásne auto z Dánska. No a to Porsche sa dobíja, nemá síce prázdnu baterku, má 75, ale tých kilovatov napríklad naozaj nebere do seba veľa. Zaujímavé. To zaujímavé, hej, čiže zhruba polovicu ročnou rýchlosťou sa nabíja takéto Porsche. Ale toto je asi plug-in hybrid, tak nechcem nejako zhejtovať auto, je to naozaj dizajnovo krásne. Nabíjací výkon je ale slabší. Tak toľko z takéhoto videa. Ahojte, čaute.